Ahojte diváci, sledujte Ríška, je naportovaný a vie o telefónoch viac ako ktokoľvek z vás. Výborne, Ríško. No, tak ideme na to a ideme si predstaviť nový Samsung Galaxy S10, S10e a samozrejme ten najlepší S10 Plus. 6,4 palcový Android, ktorý prinesie 4500 batériu. Ramku, ktorá bude mať až 12 GB. No a parametre, o ktorých sa možno niektorým konkurentom zatiaľ iba sníva. Priatelia, tak sme sa dočkali, toto je Samsung Galaxy S10 Plus so zahnutým AMOLEDovým displejom, regulácia hlasitosti a Bixby tlačidlo na jednej strane, na druhej strane vypínač. Dole vás poteší nielen USB-C konektor, reproduktor, ale aj audio jack. Možno vás táto informácia prekvapí, ale prítomnosť audio jacku je dobrou správou určite. V hornej stene máme šupliček na SIM kartu a takisto aj pamäťovú kartu. Rámka bude 8 GB, v terabitovej verzii by mala byť rámka 12 GB. Ste si už mohli všimnúť v prednom displeji kameru, dvojitý predný fotoaparát. Toto je horná lišta, ktorá obsahuje všetky skratky. No a samozrejme tento ovládací prvok toho jasu displeja môže byť zobrazený vždy na vrchu. Takže keď stiahnete tú hornú lištu raz, tak tam regulácia hlasitosti bude prítomná. Teda regulácia jasu displeja, samozrejme. Páči sa mi ponuka nedávnych aplikácií, tá je nová. Už si nemôžeme zobraziť túto ponuku vo forme zoznamu, že vidíte všetky tie aplikácie pod sebou, ich názvy. Navrhované aplikácie sú zapnuté, takže potom vždy v spodnej časti uvidíte 4 posledné aplikácie. To je celkom milé riešenie. Horná lišta je teda tiež nová, to prostredie je naozaj vynovené a vyzerá inak než na všetkých Samsungoch doteraz. Môžeme ísť do nastavení a pozrieme sa napríklad na oznámenia. Ikonové oznaky aplikácií, dôležitá vec. Mimochodom, ešte by sme si mali ukázať aj Always On. Ono sa to zobrazilo, keď som do toho ťukol a potom tu bola ikona Gmailu a keď som na ňu dvakrát klikol, tak som sa dostal rovno do toho Gmailu, do tých prijatých e-mailov. To je dobrá vec. Režim obrazovky môže byť sýty alebo prirodzený. Môžeme zvoliť ten prirodzený, ten je taký potom teplejší, trošku je príjemnejšie pre oči. Veľkosť a štýl písma, môžeme to trošku zmenšiť, nech vidíte, ako to vyzerá. Ako to vyzerá, nechýba ani zmena písma na tejto pekné obrazovke po zmenšení. Rozlíšenie obrazovky môže byť HD+, Full HD+, to je defaultne od výroby nastavené, no a potom ešte širokouhle QHD+, s veľmi jemným rozlíšením. Navigačný panel, to sú ovládacie tlačidla dole, môžete to ovládať pomocou gest, aj pomocou tlačidiel, no a šipka späť môže byť napravo alebo naľavo, to už si rozhodnete vy podľa telefónu, ktorý ste mali doteraz. Biometrické údanie, tam bude samozrejme odomknutie tvárov a aj otlačkom prsta. Odomknutie otlačkom prsta, keďže tu nemáme nikde čítačku otlačkov, sa uskutočňuje pomocou senzora v displeji alebo za displejom. Takže tohoto takýto prvý kontakt, telefón je príjemný do ruky, vďaka tým zaobleným tvárom, ale samozrejme my v redakcii nemáme veľmi v láske tieto zaoblené displeje. Často sa v nich niečo leskne aj v momentoch, kedy by sme radi videli všetko potrebné. Tak to vyzerá prostredie fotoaparátu. Teraz to vidíte pekne. Po ruke pekne aj pomer strán 1:1, 16:9, 4:3 alebo full. Full znamená, že ide o 18:9 alebo 19:9 alebo koľko to bude presne to rozlíšenie displeja. Potom máme tu samozrejme aj vstup do nastavení. V tých nastaveniach sa nachádza všetko potrebné. Môžeme ísť do rozlíšenia, toto vás bude asi najviac zaujímať, takže videa až 4K alebo UHD so 60 snímkami za sekundu. Výborná správa. Je tam ešte aj nová stabilizácia. Full HD video bude stabilizované určite najlepšie. Tak tomu býva na smartfónoch, ale aj 4K bude stabilizované slušne. Nechýba dokonca UHD rozlíšenie ani na prednej kamere. To je veľká novinka. Lebo natáčanie videí prednou kamerou 4K rozlíšení, to sme tu ešte nemali. Pokročilé možnosti nahrávania videa môže byť vysoko efektívne a tento formát využíva Apple už nejaký rok a pol a naozaj je tam potom nižšia spotreba dát. No a video HDR+, to je využívanie vlastne displeja, pretože tento displej spĺňa certifikáciu HDR+. Nechýba mu ani zvýšená odolnosť voči vode, to je tiež certifikované IP68. Certifikované dokonca aj večerné zožotnutie displeja. Rýchle otvorenie fotoaparátu, dvojité stlačenie vypínača ostalo aktívne. Takže prostredie vyzerá takto. Tu máme tie režimy, ktoré sú podobné ako na
iPhone, teda to prepínanie, alebo na Huaweioch. Bohužiaľ, tento štandard, tento spôsob prepínania sa stal štandardom. Nie som z toho úplne nadšený, ale nevadí. No a ešte ma zaujíma, možno prepojte na prednú kameru. Uvidíte mňa. No a chcem na toto pozrieť, lebo sú tam dve. Takže toto je širokouhlý režim a toto je normálny. Neviem, akú to má výhodu, 3:4, vieme prepnúť na 16:9, alebo 19:6. Nechýba dynamické zaostrovanie na prednom fotoaparáte, takže rozostrovanie pozadia za mnou. No, neviem, čo toto potrebuje niekto z vás k životu, ale môžeme si to takto ukázať. Že efekty rôzne toho rozostrenia pozadia sú tu. No a potom samozrejme sa môžeme vrátiť na toto. A pozrieme sa, že idem si pozrieť, či to zaostruje, alebo nie. Chcem sa pozrieť, či to zaostruje. Ako to zistím? Ano, áno, zaostruje. Takže predná kamera zaostruje. Naozaj. A to je dobrá správa tiež. To sa bude mnohým páčiť. Ešte detaľne tie zadné fotoaparáty, ktoré patria k tomu najlepšiemu na trhu. A mne sa veľmi páči aj kvalita fotografií zo zadnej kamery. To vám ešte musím ukázať. Vlastne, lebo to je dôležité. Takže toto je normálny záber, myslím, že priblížený. Toto je normálne oddelený a toto je ešte viac. A tie násobky sú úplne jednoduché. Toto je štandardný fotoaparát. Tento širokouhlý dvakrát oddialuje, tento približuje. Už to rozprávam, ako keby som sa ani nepozeral. A tento dvakrát oddialuje. A aj kvalita toho širokouhlého je veľmi, veľmi slušná. Toto bude adept na najlepší fotomodel roka. Už to teraz vidím. Naozaj, to je paráda úplne. Tam sa pozrieme. Pri tom širokouhlom, aká tam je clona, tu je 2:2. A tá určite premenlivá nebude. Toto je manuálny režim teda, v ktorom si môžeme prepínať aj clonu. Je tu 1:5 alebo 2:4. 1:5 má trošku potom už nedostatky v tej optike, tak tá 2:4 sa používa, keď je dostatok svetla. To je dobré. Je to celkom dobré a rozumiem tomu využitiu. Aj keď som v prvom prípade, keď som sa stretol s touto premenlivou clonou, v lani na Samsungoch, tak som nevedel, na čo to je dobré. Takže režim Pro nechýba. Máme tu potom všelijaké možnosti nastavenia, toto samozrejme prispôsobenia, či už clony, spúšte. Môžeme sa pozrieť, aká dlhá spúšť môže byť. Čo to rozprávam? Takže 10 sekúnd je maximum. Áno, 10 sekúnd je maximum. Fotoaparáty sa teda veľmi zlepšili. To je asi najväčší pokrok pre mňa. Uvidíme ešte výdrž batérie, pretože Samsung hovorí o tom, že sa naozaj posnažil pohrať so softverom, s umelou inteligenciou, ktorá rozpoznáva, čo idete robiť, čo robíte, kedy pravidelne a vypína veci, ktoré nepotrebujete. Biela verzia alebo tie farebné verzie sú farebné len zozadu. Môžeme si to ukázať takto. Spredu ani nie. Takže toľko rýchly kontakt so Samsung Galaxy S10 Plus. Telefónom, ktorý ponúkne to najlepšie, čo Samsung vie vyrobiť. 12-gigová rámka v tej najvyššej verzii, to už je brutál. Som zvedavý, ako to bude fungovať, ale ten telefón naozaj si kúpite pokojne na 2 roky a po 2 rokoch stále s ním budete spokojní. To je asi najväčšia devíza takejto hardwareovej výbavy.